Ako sme už v minulom videu povedali, dnes sa naučíme, ako dokážete zmeniť jednotlivé znaky reči tela, aby ste nepôsobili a v konečnom dôsledku neboli hanblivý, vystrašený alebo málo sebavedomý. Vrátim sa k prvej vete a konkrétne k časti, aby ste nepôsobili a zároveň neboli hanblivý, vystrašený alebo málo sebavedomý. Reč tela o vás povie veľa nielen ostatným ľuďom, ale aj vám. Štúdia z roku 1988 to dokazuje. Ľudí rozdelili na dve skupiny. Jedna skupina držala ceruzku v ústach pomocou pier a druhá pomocou zubov. Druhá skupina sa na konci výskumu cítila šťastnejšia. Práve vďaka tomu, že druhý spôsob držania ceruzky v zuboch vás nutil usmievať sa. A po chvíľke usmievania sa na silu sa dostavil ozajstný pocit šťastia a radosti. Takto to funguje so všetkým. Keď máte prekrížené nohy, ruky vo vreckách a neustále sa hráte s kľúčmi, počas toho, ako sa s niekým rozprávate, nie len, že nerobíte dobrý dojem u toho druhého, ale vaše telo chápe, že sa necítite dobre a ďalej sa správa podľa toho. Keď však vedome zmeníte jednu z týchto vecí, telo sa začne prispôsobovať. Ako náhle s nejakou osobou udržíte očný kontakt počas konverzácie, pochopíte, že to vôbec nebolo také ťažké, ako sa vám zdalo a na budúce vám to nebude robiť problém. Ako som povedal na konci minulého videa, keď viete, že budete v situácii, ktorá sa vám absolútne nepáči, v ktorej ste nervózni alebo až vystrašení, začnite si uvedomovať, ako sa cítite a ako sa to prejavuje na vašom tele. Asi najlepšie je všímať si svoje ruky. Hneď si všimnete, že ich máte vo vreckách. Vyberte si ich a chvíľku nad tým nerozmýšľajte. O chvíľku však uvidíte, ako máte v rukách pero a nesmierne rýchlo ním klikáte. Znovu ho položte a ruky sa snažte mať voľne pri tele. Neprekrižujte si ruky alebo podobne. Držte ich voľne pri tele. Chce to čas a trpezlivosť, pretože je ťažké zmeniť podvedomý reflex, ktorý sa u vás vyvíjal od malička. Takto pomaly prejdite na ďalšie veci. Všímajte si, ako sedíte. Máte prekrížené nohy alebo si neustále podupkávate nohou. Pokiaľ viete, že robíte niečo zle, jediné, čo ostáva, je byť trpezlivý a neustále si všímať, ako reaguje vaše vlastné telo. Takto by sa s príkladmi dalo ísť dookola, ale určite ste už pochopili, čo vám chcem povedať. Prehrávajte si v hlave scenáre, či už z minulosti alebo aj budúcnosti. Predídete tak ďalším chvíľam, v ktorých sa cítite nervózne a takisto to dávate najavo. Reč tela zohráva v ľudskom živote obrovskú rolu a preto jej boli venované tieto 3 videá. Týmto videom končí táto séria, avšak tejto téme sa budeme v budúcnosti ešte okrajovo venovať. Ak máte nejakú otázku ohľadom reči tela, určite ju napíšte dole do komentára a my radi odpovieme. Nezabudnite dať odber alebo video ukážte kamarátovi, ktorý sa vždy hanbí a myslíte si, že by mu to pomohlo. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.